Priatelia, toto je 7. ročník New Retail Summitu. V tom istom prostredí sa stretávame už po 7. krát a dnes je to o rovnováhe v biznise. Retail Summit je vždy veľmi dobrou príležitosťou na to vypočuť si, ako sa darí ostatným na retailovom trhu. A já jsem velmi rád, že tady je dneska rekordní počet lidí, je tady spousta nových informací. Tvrdé dáta s inšpiratívnymi príbehmi, ktoré obohatia každého účastníka. V podstate náš spotrebiteľ má momentálne hlboko do peňaženky. Spotrebiteľská nálada je na rekordne nízkych úrovniach a to je práve výzvou pre retail. Ako nájsť rovnováhu medzi cenou a medzi slovenskosťou. Bude oveľa viacej pre samotných značkových výrobcov povedať, čo sa skrýva v ich pridanej hodnote. Nesmieme zabúdať určite stále, že zákazník je náš pán. V rámci konference Retail Summit máme i tu možnost, že můžeme obdarovat ty nejúspěšnější, a to v rámci večera obchodních roků. Nakupující a zákazníci hodnotí toho nejlepšího a jsou to právě oni, kteří rozhodnou o tom, komu dát cenu. Aj keď celý trh možno stagnuje, krajina nejde tým úplne najlepším smerom, spotreba sa prepadá, ale obchod sa vždy dokáže prispôsobiť. A každá kríza prináša s výzvami aj príležitosti, ktoré treba správne uchopiť. A som veľmi zvedavý, keď sa tu stretneme na New Retail Summite v roku 2027, aké veci budeme riešiť takto o rok. Vidíme sa.